Dračie lode. Školy, firmy, verejnosť, kolektívy. Ponúkame vám novú formu športového vyžitia na dračích lodiach. Dračie lode pochádzajú z ďalekej Číny a ich tradícia je stará viac ako 2000 rokov. Na Slovensku obrovský boom, nová možnosť práve pre vás zašportovať si, zažiť dobrú zábavu a spoznávať nových priateľov. Loď má jedného bubeníka, 20 pádľujúcich členov posádky a jedného kormidelníka. V romantickom prostredí zažite niečo nové, jemne adrenalínové či dobrodružné. Váš školský alebo firemný deň sa bude niesť v dobrej nálade a radosti plnej smiechu. Nesmie chýbať ani pravý námornícky gulášik či rybka z rožňa. S dračími loďami sa vieme dopraviť aj za vami na najbližšiu vodnú plochu. Máme pre vás pripravených skúsených inštruktorov, záchranné vesty, pádla. Plavbu na dračích lodiach je treba zažiť a odniesť si nezabudnuteľné zážitky.